Ďakujem pekne. Dámy a páni, prijali sme dnes mimoriadne dôležité rozhodnutie, preto som veľmi rád, že po pravej a ľavej ruke stoja moji kolegovia z koaličných strán, pretože ide o rozhodnutie, kde bolo potrebné sa dohodnúť na úrovni celej vládnej koalície. Tak ako sme slúbili, že po náročnej konsolidácii, ktorá bola zvládnutá tak, že je dnes hodnotená aj na medzinárodnej úrovni ako dôveryhodná, príjmeme rozhodnutia, ktoré nebudú ďalej zaťažovať slovenské domácnosti, pokiaľ ide o akékoľvek návrhy, ktoré sa týkajú cien elektriny, plynu a tepla. Pokiaľ ide o elektrínu, sme spoločne už oznámili, že sa nebude zvyšovať cena elektrickej energie pre domácnosti v roku 2025. A dnes sme prijali celý rad nariadení vlády Slovenskej republiky, ktorý rieši problém stabilizácie, kompenzácií, návrhov, ktoré sa týkajú zvyšovania cien plynu a tepla pre domácnosti. Dobre viete, že Úrad pre reguláciu sieťových odvetví prijal určité cenové rozhodnutia a my to musíme rešpektovať. Tieto cenové rozhodnutia by v praxi viedli k zdražovaniu plynu a tepla v pomerne výraznom rozsahu, ale my sme sa rozhodli doručiť to, čo sme slúbili slovenskej verejnosti, že príjmeme potrebné kompenzačné opatrenia. Začnem tým, že pri tvorbe štátneho rozpočtu na rok 2025 sme si naplánovali do rozpočtu sumu 235 až 240 miliónov eur, ktoré sme chceli použiť na prípadné kompenzácie plynu a tepla. Môžem ešte raz zopakovať, že táto suma bola plánovaná, táto suma nie je výnimočná a bola presne zaradená do štruktúry štátneho rozpočtu, tak ako tento rozpočet bol schválený v Národnej rade Slovenskej republiky. Bol by som nerád, keby tu niekto teraz hovoril štýlom, že našli ste na toto, tak nájdete na niečo iné. To bolo riadnou súčasťou štátneho rozpočtu. My sme dnes na základe návrhu, ktorý predložila pani podpredsednička vlády a ministerka hospodárstva, prijali preto rozhodnutie, že použijeme týchto 235 miliónov eur v praxi. A to znamená, že v roku 2025 nepôjde cena tepla a plynu pre domácnosti hore. Zostáva na tej istej úrovni ako v roku 2024. Ďakujem koaličným partnerom, tak Hlasu sociálna demokracia, ako je Slovenská národná strana, že v otázkach kompenzácií máme úplne jasno a že sme toto rozhodnutie s využitím rezervy, ktorá bola schválená v rozpočte na rok 2025, urobili. Chcem vás ďalej informovať, dámy a páni, že vedieme mimoriadne intenzívne rokovania medzinárodného charakteru, pokiaľ ide o dodávky plynu v roku 2025. Tieto rozhodnutia majú obrovské množstvo úskalí, pretože sú tu politické vyhlásenia ukrajinskej strany, je tu tlak na akékoľvek prerušenie dodávok z východu smerom na západ, sú tu ponuky na dodávky plynu, ktoré sú však podstatne drahšie, vrátane tranzitných poplatkov, čo my odmietame, nevidíme žiadny dôvod z geopolitických dôvodov platiť za plyn viacej ako treba. Preto budete možno svedkami v najbližších dňoch vrátane Vianočných sviatkov mimoriadne intenzívnych rokovaní na rôznych úrovniach a v rôznych krajinách, ktoré začínajú už budúci týždeň. Verím, že ak by aj došlo k krátkemu odstaveniu dodávok plynu z východu, my sme dostatočne predzásobení, že nájdeme spoločné riešenie pre viaceré krajiny Európskej únie a zachováme tranzit plynu cez územie Slovenskej republiky a zachováme aj tranzit plynu cez územie Ukrajiny. Ďakujem koaličným partnerom za to, že tejto vážnej téme, to znamená téme energetickej bezpečnosti a téme dodávok elektríny, tepla a plynu za rozumné ceny venujú veľkú pozornosť a som rád, že toto rozhodnutie dnes v podobe 5 nariadení vlády Slovenskej republiky bolo schválené. Ďakujem pekne.